tomto videu som prežil 24 hodín ako LeBron James. LeBron James je jedným z najlepších basketbalistov všetkých čias, ktorý hrá v NBA od roku 2003. Je známy nielen svojimi basketbalovými schopnosťami, ale i svojím vplyvom mimo ihriska. Hrá v týme Los Angeles Lakers a jeho deň bude určite veľmi zaujímavý. Nezabudnite mi dať like, odber, sledujte ma na Instagrame, ktorý je dole v popise a my môžeme ísť rovno na to. Dobré ráno, ja už som práve teraz stál. Dnes tu máme deň podľa LeBrona Jamesa a ja si idem urobiť raňajky. Ja vás tu vítam v mojej kuchyni. Teraz si ideme uvariť raňajky podľa LeBrona Jamesa. On si dáva vajíčka s ovocím, takže ja si to idem skúsiť uvariť. Ale nie som úplne skúsený kuchár, takže dúfam, že to nepokazím. Dám si tam olej. A teraz si pôjdem rozklepnúť vajíčka. Teraz si to dám na sedmičku, potom si to ešte osolím. A môžeme si spríjemniť čakanie tým, že mi dáte odber. Je to, čo som dlho, takže sa všetkým ospravedlňujem, ale už sa budem snažiť točiť viac pravidelne. Ja som si k tým raňajkám pridal ešte banán a mandarinky, pretože LeBron si k tomu dáva čerstvé ovocie. Neviem, či toto si dáva úplne LeBron, ale to nikoho nezaujíma. A ešte som si k tomu pridal nejaké pečivo, lebo sa mi to je úplne že samé. Už som to zjedol, bolo to dosť dobré. Musím uznať, že LeBron má fakt dobré raňajky. A ako ďalšie, čo robí LeBron, je nejaký stretching, nejaká mobilita, takže idem to urobiť tiež. Už som sa presunul vonku, keďže LeBron si každé do obede dáva basketbalový tréning v hale. Ja síce nie som v hale, ale dám si jeho tréning. Na začiatok sa trošku rozcvičím. Na začiatok si pôjdem voľne zahádzať a uvidíme, jak to pôjde. So I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Ako ďalšie, tu máme dribbling, keďže LeBron je dobrý v driblingu a je to dôležitá súčasť basketbalu. I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it. LeBron je takisto dobrý v trestných hodoch a preto si dám takú challenge sám pre seba. Budem hádzať z tohto miesta a skúsim dať čo najviac košov, uvidíme, koľko ich dám. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning. Ľudia, situácia sa trošku zhoršila. Neviem, či to budete vidieť, ale tá lopta je úplne cooked. A skúsim vám ukázať, že aké to vydáva zvuky. Že tá lopta za chvíľu nevybuchne, pretože nevyzerá to dobre. No a už je po lopte. Teraz pred chvíľou buchla
Ryblopta. Nevadí. Ja už som sa naobedoval a LeBron James si po obede dáva taký oddych na hodinku a pol, hodinku. Takže aj ja si idem trošku pooddychovať a vidíme sa potom. Ja už som po oddychu a LeBron síce nehrá futbal, ale ja mám futbalový tréning. Takže idem na ňo a ozvem sa vám potom. Ja som sa vrátil z tréningu, dal som si na tréningu tiež také kardio, ak si LeBron dáva, ale idem si ešte zabehať aj túto na kameru, takže dajte mi prosím za to like, veľmi by sa to hodilo. Ďakujem. Mám také cringe, ale to je... A čo ako? A čo ako? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it, and maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me. Takže ja už som si to odbehol, bolo to už také ťažké po tom tréningu, odbehol som si pár kilákov a my sa môžeme presunúť na ďalšiu aktivitu, ktorú LeBron robí. Ja už som po večeri a čo ešte LeBron robí, potom vlastne si pozerá buď nejaký seriál v telke, alebo si pozrie NBA. Ja si pôjdem tiež niečo pustiť, ešte nejaký seriál a potom pôjdem spať. Pretože LeBron chodí spať nejak okolo 10. večer a aby sa zároveň dobre vyspal. A toto je zároveň koniec tohto videa, nezabudnite mi dať like, odber, sledujte ma na mojom Instagrame. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Zatiaľ čau.